na južnej strane Bratislavy. Počúvate poriadnu dávku repu, ktorá vás aspoň trochu priblíži k nášmu svetu. Každý deň ťahám vyjebané cigarety, lebo to sú veci, ktoré ma držia pri živote. A ak sa ti to nepozdáva, ty kurva, tak mi nehovor už nič, lebo ja žijem a riadím sa iba podľa seba. Nikdy sa nebudem riadiť podľa teba a z neba pada ďalšia rana repu. Keď rozmýšľam, akú poviem vetu, ktorú vám všetkým dám, aby som tu nebol sám. Keď sa ti nepáči, že tu teraz som, že je tu on, že je tu aj on, tak vypadni von za svoj vyjebaný dom. Názov stavby je to miesto, kde sa vždy môžeš strátiť. Názov stavby je to miesto, kde si môžeš svoj čas strátiť. Názov stavby je to miesto, kde nikdy nesmieš zradiť. Názov stavby je to miesto, kde sa môžeš vždy vrátiť. Život je už nudný a cigarety nestačia, ľudia sa ti nepáčia, všetci sa proti tebe otočia. Tak vyťahni tú skurvenú zelenú vec, daj si ďalší prác a všetko vidíš inak. Všetky veci naokolo seba si úplne ináč máš. Ale keď sa ráno zobudíš a zistíš, že je deň, tiež slipo je tu za, to ty dobre vieš. Ja to viem, ale či to vedia ľudia, čo sa srdia, že peniaze smrdia, to tvrdia, no sami sa schovávajú za ne jak zasrané dane a to všetko za ne sa stane. Keď nemáš rešpekt a nemáš ani vôľu, máš smolu, že znovu si dolu. A kvôli tomu je tu ohlas drvivej menšiny, možno čas, kedy začnú sa rešpektovať aj slovenské nekomerčné skupiny tu. A teraz prišiel ten skurvený čas, kedy môj nahratý hlas není nič iné ako života, obraz a odraz, čo zobral som od vás teraz. Pokým si pripravený na nejaký môj dobrý alebo zlý rím s tým, s kým som ochotný ísť na zlý film, životný štýl čiernych brýl. Ale to nechcem, čo chcem je počuť, či súložiť viem a veľa toho zjem, to neviem, ale pochopiť 100% textu to nejde, čo vojde, to vyjde a nám sa to zíde, keď prídeme my. A zmena v mojom živote a na mojom chlpatom úde, robota není môj údel, ani názov života, názov pravdy. Mikrofón teraz držím ja, Eva, nebudem vám rozprávať, čo sa robiť nemá. Ja sám som ten, čo ti dá ranu do hlavy, ak budeš ku mne zlý. Pretože toto všetko nevychádza iba z týchto mojich vyjebaných rímov. Sám pozerám na to, kam budem dávať tento môj hlas. Priamo od vás k nám, z vás do nás, lebo názov stavby je tá plocha, ktorá patrí iba nám. Názov stavby je to miesto, kde nebývam sám. Názov stavby je ten ľudia, ktorý vám teraz dám. Názov stavby je realita, žiadny lebo všetko to ide kurva tak, ako to chodiť má. Nikto z nás sa tu nikdy na nikoho nehrá. Nikto tu není žiadna ubohá hviezda, kopírka, pretvárka alebo nejaký žebrák, ktorý sa nehodí k nám. A toto všetko moje ústa povedali, na to všetko, na čo by mať odpovedali. Nikto nehovoril, že to všetko takto bude vyzerať. Každý z nás dúfal, že tá ignorácia slovenského repu raz prestane a že tie naše vyjebané ústa pôjdu stále a rovno smerom hore, nie dole. So všetkými dobrými snažiacimi sa slovenskými repovými skupinami. Tak podporuj nás, ver v náš hlas. Nech sme sami a nech každý vidí, že sme tu aj my. Nekompromisní reperi z Petržalky. To je tá časť, ktorá